Dobrý deň, milí priatelia. Určite si teraz ťukáte na hlavu, že on sa nepomýlil, akože lineárna rovnica s dvomi neznámymi. Nemá tam byť náhodou lineárne rovnice s dvomi neznámymi alebo sústava dvoch rovníc s dvomi neznámymi? Nie, nepomýlil som sa. Mám tu jednu lineárnu rovnicu, v ktorej mám dve neznáme. A ja vám v tomto výučbovom videu ukážem, ako aj takéto lineárne rovnice, kde sa mi vyskytujú dve neznáme x a y, sme schopní riešiť. Určite by ťa viacej zaujímalo možno video, kde riešim sústavu rovníc, že si čakal, že tam dal iba chybu do nadpisu. Ale v tomto videu vám ukážem, ako my sme schopní hľadať riešenia práve takejto rovnice, kde sa im vyskytujú dve neznáme. To riešenie sa ti môže uberať dvomi smermi. Ten prvý spôsob, že by si si z tejto rovnice vyjadril x-ko v závislosti na y, alebo opačne, že by si si vyjadril y v závislosti na x. Ja odporúčam vždy to riešenie, kedy si vyjadríme z tejto našej rovnice práve to y, pretože to sme schopní krásne aj graficky potom interpretovať a bude v tom pre teba niečo známe. Ukážeme si to. Takže ja si chcem z tejto rovnice vyjadriť y, takže ja si ho tu nechám a všetko ostatné si dáme na pravú stranu, čiže minus 4x, na ľavej mi zostáva minus 6y rovná sa 30 minus 4x, no a potrebujem si vyjadriť samotné y, čiže vydelím to celú rovnicu minus 6. Na ľavej strane mi zostáva y, na pravej strane 30 deleno minus 6 je minus 5, minus 4 deleno minus 6 by boli 4 šestiny, čiže inak povedané plus 2 tretiny x. Ja si toto ešte trošku prepíšem, konkrétne by som si napísal 2 tretiny x minus 5. A toto je časť môjho riešenia. Pretože my ešte musíme samozrejme k tomuto zapísať množinu koreňov, lenže v tomto prípade množina koreňov bude množina nejakých usporiadaných dvojíc. Áno, usporiadaných dvojíc. Prečo usporiadaných? Pretože nejaké číslo dosadím za x, nejaké za y a mne by malo vyjsť nejaké riešenie. Takže y tu máme vyjadrené. To je v mojom prípade 2 tretiny x minus 5 a práve to x-ko ja si nejakým spôsobom zvolím. Takže to je moja neznáma, tá prvá. Áno? Pretože tu aj vidíš, že v tejto rovnici to x-ko si tam môžeš zvoliť a v závislosti na tom ti vyjde nejaké y. Hej? Takže toto je moja usporiadaná dvojica, ktorá vyzerá takto. X a druhá súradnica v úvodzovkách 2 tretiny x minus 5. Ale musím tu samozrejme doplniť, že to moje x je nejaké reálne číslo, čiže patrí do oboru reálnych čísel. Hej? Ešte raz, y sme si vyjadrili, to jednoducho dosadím a x, no to tam v úvodzovkách nemám, takže to si môžem opísať do tej prvej súradnice, ako keby. Hej? Čiže množina koreňov tejto rovnice je množina usporiadaných dvojíc, kde prvá súradnica je x a druhá 2 tretiny x minus 5. Otázka, čo ti pripomína tento zápis? Y sa rovná 2 tretiny x minus 5. Pripomínate lineárnu rovnicu, teda lineárnu funkciu, tak? Ak by som si predto ešte napísal fy sa rovná 2 tretiny x minus 5, tak toto je predpis lineárnej funkcie. A my sme schopní nájsť aj to riešenie graficky. Čiže ak by som si znázornil súradnicovú sústavu xy, tu si dám 0, tak ja viem, že ja k tomu, aby som nakreslil graf priamky, tak potrebujem 2 body. Áno, 2 body. Čiže ja si dvakrát zvolím ľubovoľné x a dopočítam si tú moju hodnotu toho y, ktorú tu mám. Ja si to môžem kľudne dať aj do tabulky. Čiže moje x, moje y. Ak by som si za x zvolil niečo vhodné, napríklad 0, 2 tretiny krát 0 je 0, minus 5 je minus 5, takže 1, 2, 3, 4... 5, tu by som mal minus 5, tu by som mal prvý bod, takže tu máme 0, minus 5 a ten druhý, aby to bolo také celkom výhodné na počítanie, tak x by som si mohol zvoliť napríklad 3, 2 krát 3 je 6, deleno 3 je 2 a 2 minus 5 je minus 3, takže druhá súradnica 1, 2, 3 a minus 3, takže tu by sme si niekde našli ten bod, ten je tu. A ak by som tu zostrojil potom takúto priamku, ja podotýkam, je to iba náčrt, nemusí to byť, že úplne presné, ak by som tu zostrojil takúto priamku P, tak otázka späť k tejto mojej pôvodnej lineárnej rovnici. Kde ležia všetky riešenia tejto našej pôvodnej lineárnej rovnice?
Máš pravdu, všetky ležia na tejto priamke, ktorú tu máme narysovanú. Ja som si k tej priamke vyznačil, alebo potreboval som si vypočítať dva body, cez ktoré určite prechádza. Takže x som si zvolil, keď to je 0, tak tá y-ová súradnica z tohoto musí byť minus 5. Potom som si zvolil 3 na x-ovej, lebo 2 krát 3 je 6, deleno 3 je 2, aby sa mi to lepšie počítalo. A 2 minus 5 je minus 3. Takže to máme tento bod a jednoducho ich iba spojím. A každý bod, ktorý leží na tejto priamke, musí byť zároveň riešením tejto mojej pôvodnej lineárnej rovnice s dvomi neznámymi. Tu hneď vidíte, že prečo je výhodné si vyjadrovať y z tej rovnice, pretože ja z toho dostávam priamo rovnicu priamky. A na základe toho, keď to graficky znázorníme do súradnicovej sústavy x, y, tak máme všetky tie riešenia. Takže nie, nepomýlil som sa, má to, ten nadpis má byť, že lineárna rovnica s dvomi neznámymi, neznámou je x a y. Pripomínam, tieto riešenie môžeš začať dvomi spôsobmi. Ten prvý, ako som začal ja, že si vyjadrím y, prípadne ten druhý, že by si si vyjadroval x. Čiže tu by ti vyšlo, že x sa rovná niečomu, bolo by tu na tejto pravej strane y, čiže v tvojom prípade, keďže tu by si mal y na tejto pravej strane, tak ty by si si ten zápis množiny dal, že tu by bolo y a to, čo by ti predstavovalo x, tak to by bol predpis, ktorý by si tam mal, ale mal by si na tejto pravej strane určite y. Áno? Môžeme si to mimochodom však aj skúsiť, to nebude trvať veľmi dlho. Ja by som si tú rovnicu opísal, čiže 4x minus 6y sa rovná 30 a ja by som z toho chcel vyjadrovať to x, takže 30 plus 6y by bolo napravo a vydelil by som to štvorkou, čiže x je 6 deleno 4, to sú 3 polovice y a 30 deleno 4 to je plus, keď to vydelíme dvomi, tak to je 15 polovíc, že? Myslím, ak sa nemýlim, 15 polovíc, 7,5, áno? Takže v rámci zápisu množiny koreňov x by ti predstavol tento zápis, 3 polovice y plus 15 polovíc, bodko čiarka a y, áno? Tuto to mám opačne. Tu mám najskôr x, y mám vyjadrené, tu by som mal x vyjadrené a y by som doplňal. Áno, ale ja odporúčam tento spôsob, keďže tam máme to y a viem si to priamo takto aj graficky interpretovať pomocou súradnicovej sústavy, kde si znázorním priamku, potrebujem k tomu dva body, môžem na to využiť aj túto tabulku a každý bod, ktorý leží na tejto priamke, ktorý má nejakú x-ovú y-ovú súradnicu, tak musí vyhovovať tomuto zápisu, ktorý tu máme. Nezabudnite, že v tej množine koreňov ešte tam musíš dodať v tomto mojom prípade, že x patrí do oboru R. V tomto druhom, keby že si mal toto ako prvé zapísané bodko čiarka y, tak by si tam pripísal, že y patrí R. Lebo tu si všimneš, že v tomto vyjadrení máme všade x, takže to x musím aj špecifikovať, že to je nejaké reálne číslo. Z mojej strany je to všetko, ešte dám do pozornosti ďalšie video, ktoré sa bude volať, že lineárna nerovnica s dvomi neznámymi. Tam ten postup riešenia bude podobný, ale v tom ďalšom prípade nebude tým riešením len priamka, ale bude ním, no, nebudem to prezrádzať. Pozri si to. Vidíme sa v ďalších videách. Kľudne, pokiaľ sa ti toto páčilo, môžeš tam dať like, potvrdiť odber, prípadne video poslať svojim spolužiakom, že aha, pozri, niečo vydal nové. Majte sa pekne. Ahojte.